Tak, to máš kapacitu 2 hodiny, keď to tak málo koduje, no. Ej, boha! Ej, stopky, to som jedno. Zblízka ne. Živo, ako si začala pijavé nosiť. Nemá sa to opieť. Také poprenčo im dom, prečo sa malo pleť. Je to čo? Viem, čo to bolo všetí, čo mám vyteňované. Eti? Ďakujem.